17. október je dňom Prešovského samosprávneho kraja. Pri tejto príležitosti inštitúcie, ktorých zriadovateľom je župa, otvorili svoje brány verejnosti. V Poprade sa do podujatia zapojilo Podtatranské múzeum, v ktorom si návštevníci prišli na svoje. Podtatranské múzeum pripravilo deň otvorených dverí a návštevníkov malý habadej, predovšetkým z radu školákov. Vstup je voľný, počas celého dňa od 9. do 16. môžu prichádzať návštevníci, pozrieť si naše špeciálne expozície, kde ich budeme špeciálne sprevádzať v našich kostýmoch starovekých. Aby to nebola len taká bežná prehliadka, návštevníci sa mohli zapojiť aj do zaujímavých tvorivých dielní. Bude to tkanie pomocou vlastne takých starovekých techník. Je to pomocou hrebeňového stávku a pomocou karetiek po česky, kartičiek po slovensky, volá sa to karetkovanie. Ide o dve staré predkácké techniky, ktoré sa využívali už v praveku. Naučím ich, ako sa navlieka na tie karetky hlavne, a potom si môžu skúsiť aj vlastne to samotné tkanie, pretože už to mám pripravené a už som im vlastne načala tie vzory, že by videli, ako to má vyzerať, a takto sa to naučia. Jedna je napevno. Bolo to dobre a už som sa kúsok naučil, že jak sa to robí. Bolo to veľmi jednoduché, lebo sme museli pretáčať karetky. Ja som sa to už dávno naučila, bo moja prababka to má doma. Druhá tvorivá dielňa mala celkom iný ráz. Tu sa deti dozvedeli o runovom písme a jeho histórii. Runové písmo je písmo, ktoré používali germánske kmene. Bolo vytvorené na začiatku nášho letopočtu a v podstate sa rozšírilo po celej teda skupine germánskych kmeňov. Čo je špecifikom tohto písma, lebo som si všimla napríklad, že je veľmi hranaté, ostré? Sa písalo vlastne do kameňa a oblúky v kameni by bolo veľmi zložité vlastne vytvárať, tak takýmto spôsobom vlastne tento problém Germáni vyriešili. Deti si mohli písmo aj vyskúšať, dostali predlohu a písali, čo sa im zachcelo, ale veru, nebolo to najľahšie. No, tak ja som napísal svoje meno. A zatiaľ mi to ide dobre. Je ťažké toto písmo, ťažšie ako naše? Áno, tak lebo sú tu hranaté písmenka. Čo sa pokúšaš napísať? Ja som napísala Vicky Jordanova a teraz chcem si to odpísať. Cieľom dňa Prešovského samosprávneho kraja bolo spropagovať činnosť župy a ukázať verejnosti, na čo všetko má dosah v živote bežného človeka. Akcia Podtatranského múzea tento cieľ úspešne naplnila.